Prečo má Boh potrebu byť uctievaný, ak je to všetko mocné a sebestačné? Ktorý národ je poslušnejší nášmu stvoriteľovi, Izrael alebo USA? Prečo Boh stvoril psychedelické huby? Len pripomínam že neexistuje žiadna požiadavka na vyvracanie niečoho, čo nebolo najskôr dokázané a neexistuje žiadny dôkaz alebo dôkaz pre čokoľvek, nadprirodzené, nič, nada, zips, bez ohľadu na to. Ako veľmi iracionálny teisti márne sa snažíš vyhnúť dôkaznému bremenu. Ak Boh stvoril zem na štvrtý deň, ako potom merali dni predtým. Hmemem. Ak by bol váš Boh skutočný, nepotreboval by, aby ste za neho hovorili. Ak Tom zabil Jerryho, hra skončila, ak Boh zabil Satana, podvod. História ukazuje, že váš Boh, rovnako ako vaše náboženstvo, tu nebol vždy. Monoteizmus je moderný vynález. Ak je Boh proti cudzoložstvu, prečo sa vyspal s Jozefovou manželkou Máriou a dokonca ju oplodnil? Ako je možné, že anieli v nebi majú trúby a meče, ktoré vymysleli ľudia na zemi? Zatiaľ čo obidva kalendáre údajne počítali počet rokov od stvorenia sveta, Primárny dôvod ich rozdielnosti spočíva v tom, že bol vybraný základný biblický text, Zem sa zdá, že bola vytvorená približne okolo roku 5500 pred Kristom na základe textu gréckej Septuiginty a asi 3760 pred Kristom na základe hebrejského masoreckého textu. Väčšina z 1732 ročného rozdielu spočíva v číselných nezrovnalostiach v genealógiách dvoch verzií knihy Genesis. Kresťanov, ak Boh stvoril každého, prečo označil Hebrejov za svoj zvláštny ľud? Ako kresťania vedia, že autormi Evanielií neboli len obyčajní ľudia, ktorí tvorili Boží charakter. Najdôležitejšou vecou pri vymýšľaní božstva je tvrdiť, že je neviditeľné. Nepočuteľné a nepostrehnutelné akýmkoľvek spôsobom, inak by ľudia mohli byť podozrievaví, ak sa nikomu nezdá, mlčí a nerobí absolútne nič. Ak si myslíte, že morálka pochádza z Biblie, vysvetlite. Ako ľudia mali morálku pred napísaním Biblie? Existuje uctievanie diabla. Aká áno. Musí existovať Boh, nie je to jedna a tá istá osoba. Z doslovného výkladu Biblie podľa bádateľov vyplýva, že zástup Izraelitov musel byť dlhý 240 kilometrov. S touto hypotézou však nesúhlasí biblická chronológia. Prvá kniha kráľov tvrdí, že sa odchod Izraelitov z Egypta udial 480 rokov predtým. Ako Šalamún postavil chrám v Jeruzaleme, 1 6, 1. Tým ho datuje do 15. storočia pred NL, keď bol faraónom mimoriadne silný vládca Tutma III. A to je pre potenciálnu historickú vierohodnosť udalostí ťažká rana. Medzi územia, ktoré spadali pod jeho vládu, totiž patril aj samotný Kanán, oblasť, do ktorej sa Izraeliti mali vrátiť. Je sotva predstaviteľné, aby Tutmastri dovolil uniknúť veľkej skupine svojich otrokov, a to na územie, ktoré mal on a jeho nasledovník pevne pod kontrolou. Vznik sveta podľa Izraelitov pred 6000 rokmi, Adam a Eva mali len dvoch synov, ako potom pokračoval incestný rod. Dávidová hviezda vznik v 17. storočí asi z Indie. Všetci videli hviezdu a počuli fanfári, len Herodes nie. Cesta, pravda a život. Cesta, východ a západ v 16. storočí, pravda, pravda že abstraktné myslenie. Život, kráľ panic Virgo s početnými pokoleniami, nerastné zdroje zeme, kyslík a voda na obyvateľstvo. Vianoce vyrezané lesy. Obrieska, belavý vzdúrený povrazec. 25. December 10 a hor. Koncept krstu vznikol v Egypte u boha Anubisa, ktorý pokrstil Boha hora pomocou vody, ktorá pretekala pod chrámom, čo sa považovalo za spojeného buď s Bohom Nunom alebo Osirisom. V rímskom období sa Anubis prepísal ako Ján Krstiteľ a Horus sa stal Ježišom. Napokon, podľa dostupných historických znalostí autory evanelií neboli priamými svetkami opisovaných javov. Krst majov, kiahne, osýpky, chrípka, žltá zimnica, množstvo plúcnych chorôb ako aj tuberkulóza a malária. Exodus, svrab a lepra. Otrávená voda. Čo Ježiš nebol? Prírodovedec, matematik, astronóm. Architekt, doktor, hudobník, pisár, básnik, počtár, nevedel písať, čítať a počítať, nevymyslel kalendár, kuchyňu, kroj, šport, duchovné cvičenie, hudobný nástroj a ani sexualitu. Bol panic a obrezaný, ja neverím, že vlastne žil. Zohľadom so na fakt, že Kelti a potom Slovania osídlili Strednú Európu a ich kultúry sa tu prelínali, sa predpokladá, že Sviatok Samein bol oslavovaný aj u nás. Pamiatku verných zosnulých zaviedol roku 998 opád Sklúny, Svetý Odilo 1048, ktorý sa snažil pokresťančiť pohanskú tradíciu. Sklony sa slávenie rozšírilo po všetkých benediktínskych kláštoroch. V Ríme sa pamiatka 2. novembra začala oslavovať v 13. storočí. V 15. storočí v Aragónii začali v tento deň dominikánsky kňazi sláviť tri omše, tento zvyk potvrdil pápež Benedikt XIV, 1748 a rozšíril pre všetkých kňazov v Španielsku, Portugalsku a Latinskej Amerike. Ver OKU 1915 dovolil Benedikt XV slúžiť tri omše všetkým kňazom, jednu na úmysel pápeža, jednu za duše v očistci, jednu za iný úmysel. V tejto dobe sa na dušičky organizovali sprievody na cintoríny zdobili sa hroby a tak ďalej.